Dobrý deň, vítajte. Po 2 mesiacoch zrenia tohto orechového likéra nastal čas, aby som ho otvoril, aby som ho scedil. Toto video prvé som natáčal niekedy koncom júna, niekedy 23. V podstate ubehlo 8 týždňov, 8-9 týždňov. Je to už taká doba, že už by sa dal ten likér vlastne piť a už to bude tam poznať aj tú chuť, ale kľudne by som to mohol nechať aj dlhšie luhovať a nič by sa nebolo stalo. Takže teraz si prelejem jednu fľašku a uvidíme, ako to bude vyzerať, voňať a chutiť. Robil som vlastne až 3 rôzne druhy. V prvom aj v druhom som dával iba čistú vodku. Rozdiel bol viac menej len v tom, že do jedného som dal viac klinčekov a o jednu škoricu viacej, ale v zásade klinčeky, aj káva, aj škorica zostali, dá sa povedať, totožné. Akurát len v treťom som robil skúšku teraz a prvýkrát som použil nie len čistú vodku, ale použil som tam aj ten rum. Nie biely rum, ale ten klasický hnedý, ktorý poznáme. Takže v tomto treťom je vlastne jedna fľaša vodky, jeden rum a akurát ten rum, keďže je trošku sladší, má viacej karamelu, tak som dal menej. Dal som tam menej cukru s tým, že som tu aj dal dovnútra, vám to asi nebude vidno, použil som tu napríklad aj badián. Čo sa toho týka, ako ja by som to nechal tak na experimentovanie, kľudne skúšať mixovať rôzne klinčeky, kávové zrnka, škoricu, badián. Je to na vás. Treba vyskúšať a uvidíme, že čo to bude, ako to bude chutiť. Takže likér mám preliatý do fľaš. Má to takúto trošku svetlú farbu. Bolo doluhované 2 mesiace. Vonia to a trošku to smrdí. To nebudem klamať. Ale chuťovo je to úžasné. Tá chuť tých klinčekov, tej kávy, trošku aj tej škorice. Klinčeky tu dosť viacej cítim tie klinčeky. Na budúce ich dám možno trošku menej, alebo dám viacej škorice, alebo nejak budem to experimentovať aj s ostatnými koreninami. Ale je to chuťovo ako veľmi dobré. Ináč, takýto orechový likér sa v Taliansku nazýva nocino, alebo nocino, neviem ako sa to vyslovuje. Je to ich tradičný nápoj. Zvyšilo sa nám ešte aj tieto orechy. Prvýkrát som urobil chybu, že som ich vlastne vyhodil a potom som sa dočítal vlastne vďaka tomu nočínu, že Taliani ich nevyhadzujú. Dá sa to zužitkovať tiež. Napríklad to hodíte do mrazničky, keď neviete ako teraz, tak môžete dať do mrazničky a potom to použiť niekde do koláčov. Alebo to môžete aj takto iba zjesť. Napríklad poliejete to čokoládou alebo s niečím. Ešte som to nikdy nejedol, takže to rovno vyskúšam. Nie je to ako zlé. Príde mi to ako trošku taká konzistenciou, ako taká tvrdá hruška. Aj s tou šupkou. Ale chuťovo je to v poriadku. Vynikne tam tá vôňa, tá chuť toho likéru. Ale je to v poriadku, ako viem si predstaviť nejakú šľahačku, čokoládu a tak. No a čo so zvyškom? Taliani používajú aj recept. Likér sa volá teda nocino a ten zvyšok, keď zalejete vínom, tak vám vznikne vino di nocino. Takže víno z nočína, víno z orecha. Stačí, ak použijete akékoľvek biele víno.
a ten zvyšok v podstate znova zaliete a takisto to necháte niekde na tmavom mieste pôsobiť nejakú dobu. Ja to nechám tak luhovať. Opäť platí, že čím dlhšie to luhujete, tým je to chutnejšie, kvalitnejšie. Ja to nechám takto luhovať a nechám tomu aspoň mesiac a potom uvidím. Dolem to samozrejme ešte doplna a dám to na tmavé miesto. Tak, hotovo. Do týchto dvoch fľaš som dal dokopy 2 litre bieleho vína. Zvyšok priestoru vlastne vyplnili ešte tie pôvodné orechy. No. Niektoré zvyšné orechy asi z jednej fľaše asi odložíme s manželkou. Ochutnali sme to. Sú to také tvrdšie arašidy. Dáme ich do mrozničky a možno niekedy ich dáme do nejakého špeciálneho koláčika pre nás dospelých, alebo to polejeme nejakou čokoládu a bude to na dezert. A tieto fľaše nechám tu v špajzi uluhovať aspoň 2 mesiace a potom ochutnám to víno a uvidíme. Som zvedavý, ako to chutí. Robil som to prvýkrát, takže vôbec netuším. Taliani sa možno budú chytať za hlavu a preklejú ma, ale dúfam, že som nič nezanedbal a že to bude stať za to. Dúfam, že sa vám video páčilo, budem vám vďačný za odber a za like a dovidenia pri ďalšom videu.